Vodne. Spray fireom. Ale... Chalani, teraz sú za nami. Teraz sú za vami inak. Tumor. Čo robí? Ja mám pani sa nápele nad vlastných. Však lebo tam sú všetci tí kokot. Všetci sa. Čupneš. Ja idem strelať na teba. A ty sa vtedy postavíš, ty kokot. Ty blázen. Dobre, vypo, tam je niekde. Napravo. Niekde tam. Ja vlastne mážu.